Najprestížnejšie mestské ocenenia sa tohto roku nebudú udeľovať. Rozhodla sa tak samospráva na základe vývoja pandemickej situácie, ktorá je neistá, a tak je predpoklad, že ani na začiatku decembra, kedy sa ocenenia za zásluhy v prospech mesta udeľujú, by sa nedal zabezpečiť dôstojný slávnostný večer, kde prichádza okrem ocenených aj množstvo príbuzných a hostí. Radnica už síce obdržala návrhy laureátov na udelenie mestských cien za rok 2020, a to od občanov i poslancov. Títo navrhovaní budú však posudzovaní o rok, a to spolu s ďalšími za rok 2021. Tentoraz na cenu mesta Stará Ľubovňa prišli dva návrhy, jeden z nich in memoriam, a na cenu primátora rovnako dva. Všetky štyri návrhy si tak budú musieť na schválenie počkať rok. Podľa aktuálneho mestského nariadenia číslo 29 o udelení ceny mesta Stará Ľubovňa najviac dvom laureátom rozhoduje mestské zastupiteľstvo tajným hlasovaním trojpetinovou väčšinou hlasov a o cene primátora prvý muž mesta. Neudeľovanie mestských cien za rok 2020 nebude prvým prerušením od vyše 20-ročnej tradície. Prvýkrát sa ale pod zrušenie podpísala pandémia.